Prislúchalo by nášmu predsedovi zväzu vás tu privítať, takže ja ho poprosím, nech vás tu privítá. Je to pán Walter Marx. Tak dobrý deň. Walter Marx a Slovák Sarkozovaček na Kozránovka. Dobrý deň, tak ja vás tu na všetkých na našom teréne zdravím. Som rád, že ste prišli. Dúfam, že sa cítite v Tatrách dobre. A ja vám prajem na ďalšie všetko dobré. Dobre, takže tak ako sme začali, pán Walter Marx je predsedom Slovenského zväzu sankárov alebo prezidentom Slovenského zväzu sankárov. Pretekárske sankovanie má tradíciu na Slovensku od roku 1957. Vy ste v múzeu videli krásne boby, aj sánky v Tatranskej Lomnici, takže vlastne tá tradícia je tu už dlho. Toto pretekárske sankovanie na umelých dráhach je aj olympijská disciplína. A aj vďaka tomu ste tu, aj kvôli tomu ste tu. A máme tu aj účastníkov olympiády. Mňa poznáte už, ja som bola na 5 olympiádach ako pretekár. Potom tu máme Waltera Marxa mladšieho. Ktorý štartoval na olympijských hrách v Salt Lake City a v Toríne. V Salt Lake City skončili na 9. mieste s partnerom Ľubomírom Mikom na dvojsedalových saniach. Máme tu v chodbe takú informačnú tabuľu, budete mať čas ju pozrieť. No a potom, keďže to družstvo, ktoré sa pripravuje do Soči, je momentálne na sústredení, nemôžu tu byť, ale máme tu našich mladých nádejných. Patrik Tomáško sa zúčastnil prvých zimných olympijských hier v Innsbrucku, kde skončil na dvojsedadlových saniach s partnerom Čikovským na 5. mieste. Máme tu Katku Šimoniakovú, ktorú máme v zálohe pre Soči, pretože v družstve je len jedna žena, a keby náhodou sa jej niečo stalo, tak naša mladá Katka by ju nahradila v Soči, takže je v takej príprave. A toto je Jakub Šimoniak, ktorý teraz jazdí s Paťom Tomáškom dvojky. A oni v tomto roku vyhrali vo svojej kategórii celú sériu Svetového pohára juniorov.